Prečo robím to, čo robím? Pretože ma to baví a vidím výsledky nie len na sebe, na svojich najbližších, ale aj na ľuďoch, ktorým pomáham. Mojou slabosťou alebo výhodou je to, že pracujem aj napriek tomu, že sa mi nedarí. Skrátka sa nevzdávam. A to je možno aj mojou silnou stránkou, pretože keby som sa vzdala, tak nedosiahnem to, čo chcem, nedosiahnem svoje ciele. A vlastne všetci sme tu na to, aby sme si plnili naše ciele a naše sny, aby sa menili na skutočnosť. Preto aj keď ty máš nejaký sen alebo cieľ a chceš, aby sa zmenil na skutočnosť, chceš ísť k svojmu cieľu, neváhaj a príď 1.6. do Martina na naše stretnutie. Bližšie informácie nájdeš v ďalšom príspevku.